trade, ktorý bol 30. júna, posledný deň toho mesiaca. Dňový graf, dňový timeframe ukazuje uptrend. Vidím retracement, downtrend, uptrend. Išiel som na 4-hodinový area of interest. Hitlo jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát. Na ten tretí som čakal engulfing candle bullish. Vytvorila sa. Dal som high pod minulú high. Low niečo málo pod engulfing candle. Spravilo to pekný bullish nahor. Profit 346,02 €.